OK, takže zdravím všetku ovoci a zeleninu po dlhšej dobe. A teraz, teraz som chcel natočiť také video z Bedrocku a nie z Java Edition, takže ja som reálne ešte kto hrá na Bedrocku, ako vidím, že strašne veľa ľudí. A ja som si to tu už trošku tak skúšal ako rôzne ako minihry a tak. A najviac, čo ma asi bavilo, sú Skywarsy a Blockwarsy. To vám potom ukážem to, ale najprv pôjdeme do Skywarsy, čo každý zná. Teda každý pozná. A nie také normálne Skywarsy, ale Skywarsy mega. Tu sú 4 týmy po 10 hráčov a tu dajme tomu máte Voiting, potom si tu môžete vybrať Kiddy, ja mám ako healera, lebo dostanete 2 Golden Apple, takže tak. Máme tu nejaké takéto veci, sa ešte sem pozriem, čo tu máme. Dobre, a ešte ja som objavil, že tu hore je ešte čistá, takže tu som Sharpness 2, to je Das ist gut. A ešte tu nejaké golden jabka, snowball. Dobre, a ideme si utrediť inventár. Ne! Akože, halo? Ja reálne nemám helmu? Ne, ja si nedám normálnu helmu, potrebujem enchantovanú. Hej, ja chcem helmu. Ňam. On tu stále vybuchuje creeper, keď tu idem, neviem. Máme stred, takže to je asi... Mi nevychádza. Hej, čo tu robí tento červený? Skoro som spadol ja do vody. Hej, choďte preč! Lebo vás všetkých dám takto dole. Počkaj, toto si takto utriedíme. A toto mám tiež. Poďme na nich. Tu je taká slepica. Dobre, už iba jeden. A kde ten máme? Kde ma zaujímal? Dobre. Tam? On je tam? Ne? Není? Tam je. Či? Ne? Není. Yes! Dobre, vyhrali sme. Taká minihra, že Capture the Flag. Tam ide o to v podstate, že my máme svoju vlajku a tým proti nám má svoju vlajku. A v podstate ako keby my musíme im zobrať a dať to na svoju a hrá sa do troch. A ten, kto to v podstate dá ako prvý, no tak vyhral proste celú hru. Chápeme sa. A najlepšie tu je to takto zahrabať, pretože kde je ten? Tak ja si to takto posvítim. S Bohom, dokiaľ bež. Papa. Takto, aby sa sem nedostali, dobre. A teraz sem takto poskladáme, robíme cestu. A ešte jedna dobrá vec, ako nie, je to taký nezvyk dosť, tento typek tu avkuje. S Bohom, bež. Taký nezvyk, že stačí ako keby iba takto ísť dopredu, že bang a máte to postavené, že nemusíte ísť ako keby dozadu. Zmrhaňma. Ty kokos! Vážne! Proste tak... To je taký... Skap. Ne! Aj teba zabijem, s Bohom. Tak teba nezabijem. Ale... Chci preč. Wow. Hop. Kámo!
S Bohom, choď! Tak sa mi ľúbiš. Keď si Nice. Takže ideme zobrať vlajku. Super, aj ty skáp. Tak, ja skapem. Kamo, počkaj, ne, to je taký, oný. Kamo, počkaj, ja ťa zachránim. Dobre, bež, kde je ten? Na nohy. No poď. Díky za flag. Kamo. Kamo, ja bežím preč. Ja bežím do matere. Poď. We have captured it. Sú fakt mentálny. Kamo, na čo sa stávaš hore? Ten, čo má našu flagu. Dobre, teba si podám, Braško. Tak skapeš, že... Dobre. Choď do vodu. Nice. No poď si. Dobre, tak ja si nejdem. Skap, Braško, skap. Do rána, skap, aj ty, ne! On nám tam zabije toho. Dáme, super. Ne, Braško, ne. Skap. Braško, neotravuj. No, super. 2000 years later. A hej, Battle Arena, to je tiež ako celkom fajné. Či môžete vybrať, že duely, alebo free for all. A mne sa páči to free for all, pretože no, to máte takto, random location, a že proste je to každý proti každému. Tu je dáky, oný. Kamo, choď dole! Ale ja ťa chcem zabiť, kamo! Kamo, ty si dole. Si dole, vieš o tom. Uvedomuješ si to, ja si to uvedomujem, ja som dole. Dobre. Tak tiknú, teraz si dáme toto. Pre zmenu. Poď, ja som strašne slabý PvPčka, reálne. Takže ty takto. To je oný. Počkaj, to je oný, tento. Dobre, jak sa ma bojí. Už skapal. Počkaj, veď to nejak áno, toto, čo sa spawnujeme. Ja nechcem sa byť, kamo. Kamo, ne! Hej! Tak to som nedomyslel. Kde som? Poď sem, ja si vás podám. Kamo, ja chcem byť kamoš. Skapeš do rana. Rana sa Dobre, ja idem preč, nemá význam. Kapo, nechaj ma. Lebo toto je moje miesto. No, you don't go here. To je taký oný. Kámo, čo som ti spravil do keľu? Nice. Ty vágos. Ne, kámo, ja som kamoš. A ty ideš dole, Braško, dole. Skap, hej, ne. Juhuhu. Kamo! Ne, vážne. Kamo.
Chceš bitku? Kamo? Ne, nerob to. Dostaneš flákanec. Dostaneš flákanec. Jasné? Nehačte poušný, lebo ja ti dám dole, vermi. Čo som ti urobil? Čo som ti... Ne, prosím, ne. Prosím, ne. Ne. Tam keď ma hitnem, že ťa dám dole, vermi. Kamo, ne! Nechaj môjho kamoša! Nechaj ho! Kámo! Reálne nechaj ho! Prečo ten po mne hodil tie poušny? Ha. Ne, tady on nejde, lebo ja viem, že ten typek ma schodí. Sem, veď, takto. Ha. Máš instant health. Čo to robí? Nešpitka. Kamo, to je taký... Nech sa páči. Kápo, si robíš prdel. Si tam straničku, ja ťa tak zderem. Hej, čo som ti spravil? Braško? Čo som ti spravil? Ja idem preč. Toto nemá význam. Kamo, čo som ti spravil reálne? Čo? No preč. Nemá význam. Poison. Teraz niekoho zabiť leka tvarom. Ma to baví. Či keď. No, bude robiť zle, tak... Sorry, Braško, nechcel som to hitnúť. Ne. Hej! Čo? Jak? Čo? Wait a minute! Jak sa tam niekto dostal? Počkaj, z hora. Bude. Takto. Na tú horu by som nepomusel vylezť. Sa vám ozvem, keď tam vylezem, dobré? Takže... 3, 2, 1. Bang! Som tu konečne. Áno, mám iný kit, lebo samozrejme ľudia sú bezohľadní a zabili ma viackrát. No a zistil som, že sa nedá tak, lebo ja som išiel po celú túto horu až hore. No, ale zistil som, že reálne stačilo ísť na henten strom, tam je taký parkour a s rebríkmi a tam som tam strom a teraz som tu. No, takže dáme sa takto, dobre, sme tu. A škoda, že som si nezobral iný kit, pretože teda ten snajperský kit, čo môžeš ostrojovať, pretože to by som fakt chcel ostrojovať ľudí. Ale počkaj, ja sa idem sem, dobre, a ja budem tlak. Čaute. Bang, ringy. Čauku. Braško, čau. Ja som... Hej, kto ma strieľa? Tam ten oný? No to sú mi nové. Oni sa tam bijú jak bezohľadní.
Já mám štěstí, že já jsem tu. Ne, on jim bude ostreľovať, ja to viem, ja to proste viem. I know that. Ne, do keľu. Come on, ne! Takže, teraz vám ukážem trasu, ako som to dokázal. Tady takto, hop, hop. Tak. No ako není to úplne, že ťažký parkour, ale mám jeden skok. Prosím, nehaj ma, prosím. Yes, prosím. A hej, a to na to, čo som vám ukazoval. A hop. Je to kašlem. Dobre. No tu je ešte parkour. Parkour. Dobre, haha. Dobre, takže týmto by som sa s vami chcel rozlučiť. Daj like, odber, ešte raz, moje rozprávanie proste. Daj like, odber s zvoncom, čo tam je. Makaj, lebo už nebudem točiť. Daj odber s zvoncom, veľkým jak hrom. Daj like na toto video a vidíme sa v ďalšie video. Takže čaute.